Ahojte všetci, ospravedlňujem sa za Rus Out za mnou, ale ja som išiel len niečo pofotiť, ale rovno som si povedal, že niečo aj natočím. Všetci, čo ma sledujete na Instagrame, tak asi viete, že vyšla moja kniha Rozvíjaj rovnako telo aj mysel, kľúč k šťastnému životu, ale povedal som si, že to dám aj sem na YouTube. Knihu by som chcel dostať do knihkupectiev, spraviť si e-shop a tak ju nejak rozšíriť medzi ľudí. Kniha má 126 strán, je pekne upravená, zarovnaný text, ako má byť. Pod kapitolami sú klasicky, alebo klasicky. Najprv som to nechcel robiť, ale potom som to spravil, že som dal napríklad takto pod kapitoly, som dal vždy nejaký citát, ktorý mi sedel k téme, až potom išiel text. Občas je tam nejaký taký poučný príbeh, čo sa mi tam hodil, alebo nejaký priestor na nejaké písanie, nejaké cvičenia tam sú. Kniha je hlavne o našom myslení, pozitívnom myslení, ako zmeniť trošku pohľad na svet, ako meditovať, aké benefity ti to všetko prináša a ako sa poznieť napríklad cez nejaké problémy a naše každodenné zlyhania. Shelby, fuj, som so psom vonku, kde som skončil. Ja aj o tých problémoch a zlyhaniach. Ale potom v knihe sú aj moje osobné príbehy z mojho života. Všetko sa mi to tam tak nejako hodilo. A prečo som začal písať knihu, alebo prečo som ju napísal, sa ma veľa ľudí pýta. Také zvláštne, už asi pred rokom, alebo rokom a pol mi tak napadlo v hlave, že mohol by som raz niečo napísať. A potom som na to zabudol. Napísal som si to na nástenku pracovnú, čo mám doma nad stolom. Ja som si dokonca aj vytlačil obrázok knihy a na to napísal názov, aký by mohla mať. No a potom som na to zabudol. A bol som na tréningu jedného dňa v marci, alebo apríli, asi v marci. A išiel som si po obede po tréningu pospať na 10-15 minút, proste si lahnúť. A ako som vstal, tak prvá myšlienka, čo som mal v hlave, bolo, že napíšem knihu. Tak som sa do toho pustil, potom ešte aj kamarátka o 2 dní povedala, že ja viem, že ty raz napíšeš knihu. Tak som to bral ako taký znak zo života, z vesmíru, že poď do toho a celkom ľahko sa písala a prečítala ma aj obsah knihy. Trošku je aj o cvičení na začiatku, o pohybe, pretože mám aj stránku Be Different, kde točím videá o cvičení, robím príspevky. Máme aj web stránku, kde sú rôzne články. No a obsah je klasika, úvod a potom je rozvíjaj rovnako telo aj mysel, pohyb a strava, sebavedomie, problémy a zlyhania, úspech, motivácia versus disciplína, vlastné skúsenosti, ako sa netrápiť tým, čo si o tebe myslia druhý, ovládaš svoju mysel alebo ona ovláda teba, vďačnosť, strach z problémov, ktoré neexistujú, meditácia ako liek, rob čo ťa baví, svet je tvojim odrazom, záver, poďakovanie a o autorovi. Nejdem si robiť recenziu na vlastnú knihu, nejdem hovoriť, aká je úžasná, pretože podľa mňa aj tak je, ale nie. Teda ale áno, ale proste dal som do nej všetko, čo mi napadlo, čo to tak prišlo z hora, z neviem kade, zo všade, ale cez mňa. Chcel som ju pôvodne písať dlhšiu, co som napísal nejakú 250-300 stranovú, ale potom som si povedal, že chcem napísať vo svojom živote viacej kníh a začnem niečím takým kratším, neviem, pre mňa je taká 127 či 126 stranová kniha trošku kratšia, som zvyknutý čítať dlhšie, ale to je na každom zvlášť, na každom iné. Tak toto bolo také krátke informačné videjko. Ešte, kto máte záujem o moju knižku, tak mi môžete písať e-mail na túto adresu a potom si napíšeme viacej info. Ja ti ďakujem za pozornosť. Ak sa ti toto video páčilo, podpor ma palcom hore, podpor ma odberom videí, budem ti veľmi vďačný a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj. A ešte ozaj. 6 krátkych a poučných príbehov si môžeš zadarmo stiahnuť v popise tohto videa, to je e-book, e-kniha. Ahoj!